Presne o tomto je toto auto, že keď vás vidia ľudia z diaľky, radšej vám uhnú z cesty. Ja vám poďakujem samozrejme. Ale to auto bude taký šialený rešpekt na ceste, že to až pravda nie. No a ja si pripadám ako kapitán kozmickej lode, lebo sedím tu nad všetkými, obklopený týmito displejmi a prístrojmi. Už dávnejšie som si hovoril, že by to chcelo nejaké malé, chutné, mestské SUV, trošku sa s ním vyblázniť, zajazdiť, vyskúšať, aké to je. No ale čo čert nechcel, do cesty mi prišlo toto mega ozrutné auto, Cadillac Escalade vo svojej 4. generácii. No a keď sme už za volantom tejto obrovskej lode, tak sa môžeme povenovať tým mýtom, ktoré panujú o amerických autách a ktoré práve tento Cadillac Escalade dokáže veľmi ľahko vyvrátiť alebo potvrdiť, pretože lepšieho pacienta na to naozaj nenájdeme. Jedna z prvých vecí je, že americké autá vo všeobecnosti sú veľmi pomalé, aj keď majú veľké motory, sú stále pomalé. Toto auto má pohotovostnú hmotnosť 2720 kg. Pod kapotou drieme, alebo skôr buble a hrmoce 6,2 litrová V8, ako inak, to je tá správna Amerika, ktorá má výkon 420 koní a krútiaci moment 620 Nm. Túto masu dokáže tento motor rozhýbať, a teraz počúvate dobre, z 0 na 100 za 6,7 sekundy. To je mimochodom takmer identický údaj, ako má najslabšie Porsche Cayenne, takže vôbec sa nemôžeme baviť o tom, že by to bolo nejako extrémne pomalé. Jediné mínus tohto je, že elektronika automaticky stopne tento Escalade v rozlete pri 180 km/h. A musíte aj sami uznať, že tie auta spoza veľké mláky sa rok čo rok naozaj zlepšujú. To, že sú pomalé, možno platilo v dávnych dobách, ale v dnešnej dobe, keď tu máme novú Corvettu, máme tu nový Mustang, nikto nemôže povedať, že sú to pomalé alebo nebodaj neatraktívne autá. Ďalší mýtus je o tom, že auta spoza veľké mláky sú v technologickom praveku. Opäť, možno donedávna to naozaj platilo, keď vrchol v ponuke bol 4-stupňový automat, ale napríklad tento Escalade je spriahnutý s 8-stupňovým automatom, ktorý radí veľmi, veľmi príjemne, jemne. Vôbec nemám pocit, že by bolo nutné sem dávať akýkoľvek iný. Hlavne tá výbava, ktorá je na palube tohto auta, je taká, že ani bežné európske automobilky alebo auta toto neponúkajú. Kedy naposledy ste videli auto, ktoré vám dokáže zvlášť vyhrievať nohy, zvlášť vám dokáže vyhrievať chrbát a hlavne čo ma dostalo na tomto aute, tak to je masáž. Väčšina aut ju tam má, lebo sa to nosí, lebo sa to v danej triede musí mať a podobne. A keď si teda chcete vymasírovať nohy alebo chrbát, tak zistíte, že tá masáž vás skôr obťažuje a za chvíľu vypnete. V tomto aute však si navolíte niekoľko módov masáži a môžem povedať, že skutočne fungujú. Veľmi mi to pripomína masáž Audi A8, kde je podľa mňa jedna z najlepších, aké sa vôbec do aut dodávajú. Takže za toto určite veľké plus. No a samozrejme všetky technologické vychytávky, ktoré by ste od danej triedy čakali, sú tu na palube, takže určite neostanete sklamaní a o tom technologickom praveku to už dávno neplatí. V rámci prípravy tohto videa som si aj povedal, že auto treba umyť v umývárke, lenže problém je ten, že do bežnej umývárky s týmto autom radšej by som to neriskoval, takže musím ísť pekne, ručne, stručne si to umyť, aj keď vonku je tesne nad nulou, ale čo aby som preto to nespravil. Tak auto je umyté, môžeme ísť. Celkom vtipné je, že to, aké je veľké toto auto, zistíte aj na umývárke. Okrem toho, že sa teda nezmestíte do tej bežnej, tak na tej vapke ručnej, kým bežnému autu stačí hodiť jednu mincu, a jedenkrát to spravíte, celé auto obehnete, ostriekate, očistíte. Tuto potrebujete asi 3-krát toľko času, pretože na tú jednu mincu som spravil tak jeden bok. To pustíme pani na prechode, nech sa páči. Jednakže púšťam vždy chodcov, ale v tomto prípade to má aj bočný efekt, že si môžem zase vychutnať toto. Teraz som naozaj hladil ten plynový pedál a tá akcelerácia je výborná. A hlavne ten zvuk, ten bublot 8 válcov spod prednej kapoty je niečo prudko návykové. Veľmi rýchlo by som si vedel na to zvyknúť. A je to hlavne veľký rozdiel, ak to porovnáte s európskou konkurenciou, ktorá tlačí hlavne tie smradlavé diesle, tak toto úplne hladí motoristickú dušu. Ďalší mýtus, ktorý tu máme, tak to je kvalita týchto aut. Konkrétne toto dáva tomuto mýtu totálne na frak, pretože už len posadenie dovnútra do tejto kabiny hovorí o tom, že sedíte v naozaj prémiovom aute, čokoľvek sa dotknete, chytíte,
Je príjemné na dotyk. Samozrejme, ak si zoberiete úplne top konkurentov v rámci Európy, možno to nedosahuje tých kvalít, možno aj nejaký detail vám prezradí, že to nie je úplne tá najvyššia aristokracia, ale to vôbec nevadí, pretože auto je poskladané veľmi dobre. Všetky tie materiály, to zloženie, veľmi príjemné. Rozhodne ten interiér nepôsobí nejak lacno alebo nekvalitne. A to sa týka aj celého auta. No a týmto sa zároveň dostávame k tomu najväčšiemu mýtu o týchto autách a to, že sú to uchlastané svine. Uznávam, boli časy, keď to naozaj platilo, pri niektorých to možno ešte platí, ale pri tomto konkrétnom aute, ja vás nejdem presvedčiť o tom, že tomu tak nie, ja vám dám jeden jediný príklad. Majiteľ tohto auta predtým vlastnil Mercedes GL 500, jazdil s ním svoje typické trasy, ktoré boli väčšinou po meste, jazdil s ním svojou dynamikou, potom si presadol do tohto, jazdí s ním tie isté trasy, tým istým štýlom a spôsobom, tým istým tempom, v podstate plne porovnateľné dva režimy, jeden a ten istý majiteľ. GL 500 žralo v tomto cykle 19,5 litra na 100 km. Tú spotrebu som videl na vlastné oči, takže toto auto, ktoré je ešte rozmerovo väčšie, o hodne ťažšie, žerie, a teraz pozor, 14,5 litra. To je obrovský rozdiel v prospech Cadillacu. Samozrejme, ak jazdíte na Octavii TDI, tak spotreba 14 litrov je pre vás ako z inej hviezdnej sústavy, ale v rámci tejto triedy si myslím, že ide o veľmi dobrú hodnotu. Toto auto má samozrejme veľmi ďaleko od toho, aby bolo dokonalé, to som ani nikdy netvrdil. A jedna z tých vecí, ktorá ma totálne vytáča a ktorá si ale myslím, že sa dá nastaviť nejakým spôsobom je, že kedykoľvek vy zavriete dvere a kľúče máte so sebou vo vrecku, tak auto sa zamkne. Chápem, že v uliciach Detroitu je to celkom bežná prax a aj opodstatnená, ale u nás mi to príde úplne zbytočné. Hlavne to strašne otravuje. Keď som teraz natáčal auto, za každým proste som si musel nahmatať tie kľúče a otvárať to otvárať. A dokonca vy keď to auto nezamknete, tak auto začne na vás trúbiť. Čiže za každým išiel okolo nejaký chodec a ten sa zlákol, že čo na ňo trúbim. No ale to mi len auto dávalo vedieť, že halo, nezamkol si. Taký senilný ešte nie som. Jedna z častých negatívnych reakcií na toto auto je obava o rozmery, čo ako sa s tým parkuje a neviem čo všetko. Môžem vám povedať, že úplne ľahko, pretože toto auto má veľmi pekne spracovanú 360 stupňovú kameru, teda auto vidíte z vtáčej perspektívy. Tuto ale musím sa vrátiť späť k tomu technologickému praveku. Napríklad ten displej, je vidno, že to nedrží krok s tou svetovou špičkou, ale je mi to úplne jedno, pretože tie informácie, ktoré tam chcem mať zobrazené, mám. Ak teda máte radi netradičné auto, tak Cadillac Escalade by mohol byť niečo, čo by vás oslovilo. A teda vôbec sa nebojte tých mýtov, ktoré panujú o autách spoza veľké mláky, pretože dnes už z veľkej časti vôbec nie sú aktuálne.